pod názvom Vianoce sú dar pripravilo oddelenie kultúry a športu mesta Holíč podujatie, v ktorom sa predovšetkým spievalo a tancovalo. 13. decembra podvečer patrili priestory kultúrno-osvetového centra Holíčskeho zámku žiakom základných škôl, centra voľného času a základnej umeleckej škole a ich vianočne ladeným vystúpeniam. Súčasťou programu boli tvorivé dielničky, ktorých si detskí návštevníci mohli vyzdobiť perník, vyrobiť svietnik či vianočné papierové ozdoby, dekorácie z jablok i pomarančov. Organizátori pripravili aj súťaž o najkrajší vianočný stromček. Do súťaže sa zapojili základné školy na Bernolákovej i Školskej, špeciálna základná škola, Centrum voľného času, základná umelecká škola. O víťazovi rozhodli hlasovaním návštevníci podujatia i porota. Najkrajším sa stal vianočný stromček základnej školy na Bernolákovej. Za účasť i tvorivosť boli rovnako ocenené aj ďalšie súťažné kolektívy, ktoré iste potešila sladká odmena v podobe veľkej torty od známeho holíčskeho výrobcu. Dejisko tohto podujatia, podobne ako i ďalšie v predvianočnom období, sa organizátori rozhodli presunúť z námestia do priestorov kultúrno-osvetového centra. Vianoce sa tak v tejto podobe opäť vrátili do Holíčskeho zámku.